Dobrý večer, dobrý večer, dobrý večer. Tak máte veľké šťastie, že cez víkend bol vonku taký nečas, lebo za iných okolností by ma moja manželka na víkend určite vyhnala z domu z dôvodu nejakej hovadiny a ja by som nestihol nahrať ani hovno. Lenže v tomto počasí není hodno ani vlastnú manželku von vyhnať a navyše v sobotu boli 3 krále, obchody zavreté a tak naozaj nevedela v tej svojej hlavičke nájsť žiadny dôvod na to, aby sme vystrčili paty z domu. Ono nakoniec sme ich vystrčili, ale dostanem sa k tomu postupne, lebo zase na druhej strane byť zavretý s vlastným manželkom, malým Ágoštonom, obaja otravní jak muchy, a to každý svojím spôsobom, tak to tiež akože není výhra. A aby toho nebolo málo, tak môj starší syn Gergej s manželkou Milkou a značou vnučkou Máriou tiež nenašli iný program na 3 krále a v takom prípade sme im boli dobrí aj my. Vraj sa deti spolu vyhrajú. To je ale iba zámienka, aby nám vyžrali komplet zásoby v chladničke a zo špajze. Už nás bolo v dome 6, čo ja považujem za maximum. Napriek tomu, že dom je veľký, ale náš dom má svoju dušu a ako náhle je tam viac ako 6 ľudí, tak začne trpieť úzkosťou a prejavuje sa to napríklad tak, že sa ucpe hajzel. Alebo vypadne elektrika, v horšom prípade vybuchne kotol. A ten horší prípad nastal, keďže sa dovalili kamarátky Ildiko zo silvestrovskej párty, vraj ich pozvala. Čo si moja žena nepamätala, ale vzhľadom na to, že šňupala sol a nadrabala sa s výparou pri varení vína, ani čudujem, že nepamätá. Náš nadržaný pes Belzebub sa z neznámeho dôvodu vrhol na kamarátku Eržiku. Asi to bolo tým, že tak trošku pripomínala na ondulovanú Fenu Bernardína a kým sme ju stihli spod 100-kilového Belzebuba vytiahnuť, už sa jej stihol odbaviť na nohe. Ildiko to chcela velice ospravedlňovať, ale Eržika so žiarivým úsmevom vyjadrila spokojnosť s tým, že to bol jej najintenzívnejší erotický zážitok za posledných 5 rokov. Chcel som jej navrhnúť, že jej psa rád darujem ako stabilného partnera na dlhé večery, ale vyrušila ma Ildiko, ktorá dostala nápad, že by sme mohli zapojiť do trojkráľového pochodu a že by sme k tomu mohli tematicky obliecť. Hovorím, láska moja, čo ti jebe? Však od rána vymýšľame, ako prežiť počas toho, čo je vonku doma, tak, aby sme nemuseli vytiahnuť pety z domu a nikam chodiť. Zavolali sme sem všetkých, koho poznáme. Ešte šťastie, že František a Žužu išli lyžovať, lebo keby sa dovalili ešte aj ty, nebo aj Marta, tak pri všetkej láske, ktorú ku ním cítim, by mi už akože fakt praskli nervové zakončenia v lebeni. A ty teraz vymyslíš trojkráľový pochod. Ale hneď som odhalil, prečo ju tento nápad prepadol. Alkoholička Emeše niekde našla recept na bombardíno a ako na potvoru sme doma mali všetky ingrediencie. Teda nemali, ale dievčatá si ich vyrobili. Najprv vymiešali vajíčka, zaliali dulovicou, potom do toho ešte naliali whisky a rum a uvarili. Keďže mojej žene sa ešte od Silvestra neobnovila sliznica v nose od toho, jak šňupala sol, tak sa najebala už len pri dýchaní výparov z hrnca. Keď sa žltkavý, likérový gumidžús zohrial, naliali si ho do horčičákov a najebali na to šlahačku. Od samej radosti a vzrušenia nekúkli na dátum spotreby. Na šlahačke, čo teda pripomínam, bol február 2022, takže taký z konca covidu. A konzumácia bombardína spôsobila 2 veci. Dievčatá sa ožrali po prvom pohári, lebo rumom ani whisky nešetrili, takže pomer bol asi tak, že 1:1 s kvapkou vaječného likéru. A druhú vec, čo spôsobilo, no tak asi viete, ako zapôsobí kontaminovaná 3-ročná šlahačka. Alkohol tak na chvíľu udržal všetky nekalé baktérie zo šlahačky na úzde, ale skôr či neskôr muselo prepuknúť inferno a vy asi tušíte, že kedy. Áno, počas trojkráľového pochodu, na ktorý sme sa nakoniec predsa len vybrali. Lebo všetci okolo mňa boli nadšení, len ja jediný som bol za kokota, čo kazí dobrodružstvo. U dievčat to nadšenie spôsobil alkohol. U detí nevedomosť a u môjho syna Gergeja obidve tieto veci dohromady. On je priebaný aj vtedy, keď je triezvy. Ale keďže pomáhal dievčatám pri výrobe bombardína tým, že koštoval ingrediencie, tak mal svoju hladinku, ktorá mu mozog dostala do stand-by režimu, takže 0. Ešte kým sa črevné problémy začali prejavovať, Ildiko niekde vytiahla kostýmy, ktoré mala nachystané na školskú pondelkovú trojkráľovú akciu.
Ja som vyfasoval postavu Jozefa a Ildiko samozrejme bola panenka Mária, čo celkom sedí, lebo sme partneri, ale nespávame spolu, takže som ani nemusel nejak velice vžívať do postavy. Eržika, Emeše a Aniko, 3 zjebané kamarátky sa obliekli za kráľov. Eržika si natrela ksicht popolom, ktorý som ráno vyhrabal z pece, a keďže tam ešte stále bolo pár žeravých uhlíkov, tak mala ksicht čierny ešte aj potom, ako sa umyla. A vybrali sme sa do mesta. Autom sme ísť nemohli, lebo jediný, kto nebol pod vplyvom, bol náš syn Ágošton a ten zase nedočiahne na pedále tak, aby pritom súčasne videla aj na cestu. Vnúčka Máre je na tom rovnako, čo sa týka výšky, ale ona si navyše ešte nenápadne cucla bombardína, našťastie bez šlahačky, takže bola nepoužiteľná, že vôbec. Zavolali sme Bolta. 2. Z nich jeden nás odmietol zobrať, lebo keď na nás kúkol, tak mu bolo jasné, že mu auto ogrcáme a chcel sa tomu vyhnúť. Druhý bol hluchonemý Ukrajinec, takže sa nevedel velice brániť a my sme sa snažili narvať mu do taxíka 7 dospelí a 2 deti. Toto nám Ukrajinec mávaním rúk zamietol, tak sme rýchlo zhodnotili, že kto z dospelých má najmenej kíl a tých sme akože poslali domov. Ale inak sme ich schovali do kufra bez toho, aby o tom šofér vedel. Rozhodnutie padlo na Milku a Ildiko. Moc to nepomohlo, lebo Eržika má tak veľkú riť, že keď si sadla dozadu, tak už tam nebolo miesto. Tak sme ju dali na predné sedadlo s tým, že si k sebe vezme obe deti. Modlili sme sa, aby nevybuchli airbagy, lebo naše deti by sa v tej chvíli udusili. Čo sa dusenia týka, Milka na tom nebola o nič lepšie, lebo prvé signály o pozáručnej konzistencii šlahačky sa u mojej ženy začali prejavovať už v kufri s odtiaľ len plynovými prejavmi. Ak by ukrajinský taxikár nebol hluchý, tak by auto odstavil hneď za prvou zákrutou, lebo zozadu ozývali také zvuky, ako keby tam mal namontované biturbo s vodíkovou bombou. Keď sme na námestí v Komárne otvorili kufor, Milka bola v bezvedomí. Ildiko bola celkom v pohode, ako sa vraví, vlastné prdy nespredia nikomu, ale mala už v tvári taký divný výraz, ktorý má každý, kto tuší, že obsah žalúdka čoskoro zmení svoje miesto, a to dosť prudkým spôsobom. Keď sme sa objavili medzi ľuďmi, po tom, čo sa Milka prebrala na čerstvom vzduchu, najprv boli všetci nadšení. Lebo umelecký súbor, ktorý mal stvárniť živý Betlehem na námestí, vyhlásil, že v tomto počasí sa nikam jebať nebudú, že by im zmokli kostýmy, ktoré boli drahé, a že by v daždi pri 3 stupňoch Celzia v oblečení, aké sa nosí o tomto čase na Blízkom východe, určite prechladli, čo si nemôžu dovoliť, lebo 12. januára účinkujú v predstavení Bumbác Tralala ako zvieratá z lesa. A taký kšeft si nemôžu nechať ujsť, čo ako argument beriem. V neutíchajúcom daždi nebolo divákov veľa, ale boli to takí tí skalní veriaci, ktorí si v duchu povedali, že ich láska k cirkvi je bezhraničná a na trojkráľovský pochod by išli, aj keby sa mal cez Komárno prehnať hurikán. Ich úvodné nadšenie dostalo prvú ranu pod pás v momente, keď panenka Mária vrhla prvú tyčku. To som ešte ako v postave Jozefa vysvetlil, že mala ťažký pôrod, moc to nesedelo s Bibliou, ale ešte toto nám prešlo. Keď však 3 králi miesto toho, aby išli k Ježiškovi s tými darmi, behali po námestí a zúfalo hľadali hajzle, to už bolo na divákov trochu silná káva a úplne to dorazila vnúčka Mária, ktorá si sadla k jasličkám a nežne hladkala bábätko so slovami, že počkám si na teba. Nechápavé pohľady divákov odbila tým, že ona hrá Máriu Magdalénu, ktorá je približne v Ježišovom veku, takže to podľa Biblie sedí. Z námestia nás znali všetkým, čo sa dalo chytiť do ruky a čím sa dajú rozdávať rany. 3 králi tento hon na divadelný súbor nezažili, lebo tí mali iné problémy. Na verejnom WC, kde v ženskej časti boli len 2 kabínky, boli 3. Tak, lebo 3 králi sú proste 3. S tým nič nenarobíš. Ale ten kľud, čo bol u nás večer doma, ten bol na nezaplatenie. Všetci užívatelia bombardína ležali v agónii, deťom som pustil v televízii Grinja a ja som v pokoji mohol nahrať tento podcast. Keby som bol vedel, tak by som mojej žene tento zimný drink z talianských svahov pripravil hneď ráno a mohli sme si odpustiť veľa problémov, napríklad rušenie pondelkovej školskej akcie, lebo kostýmy sú nepoužiteľné. Jednak je na nich jemne strávené bombardíno a jednak sú dotrhané od palíc a kameňov, ktoré do nás diváci hádzali. Darmo som kričal, že nech hádže kamene len ten, kto je bez viny, v tom šialenstve môj hlas totálne zanikol.
Zachránil nás jedine rýchly náskok do autobusu, ktorý nás odviezol ďaleko od davu a následne sme zase zohnali hluchonemého Ukrajinca, ktorý nad nami zlutoval, keď som mu zamával pred očami 20 eurovkov. Zrak mal, chvala Bohu, v poriadku, takže ponuku akceptoval. Verím, že vy aj ja budeme mať budúce dni a víkendy menej dramatické. Všetkým pripomínam, že na toldo.app nájdete exkluzívny materiál Lásla a môžete vyhrať veľa zaujímavých cien, a to hlavne vstupenky na naše predstavenia Historky od susedov, s ktorými sa o chvíľu rozbiehame po celom Slovensku. Čeknite, kde všade sme, na láslo.sk. Teším na vás opäť o týždeň. Visont Látášra.